Vitajte pri novej filmovke. V dnešnej časti si povieme, prečo sa stále vyrábajú čierno-biele filmy a ukážeme si aj zopár príkladov, ktoré stoja za to. Od Belfastu po French Dispatch. Monochromatický film je späť v plnej sile a má na to zaujímavé dôvody. Krátko predtým, ako sa film Parazit stal hitom, ho režisér Bong Joon-ho premietal v Rotterdame v čierno-bielej verzii. Vyjadril sa, že všetky filmové klasiky si predstavuje v čierno-bielej farbe a preto bolo jeho ideou aj jeho vlastné filmy spraviť klasikami. Tento rok by si možno cestovatelia v čase z minulosti mysleli, že sa farebný film neuchytil. Diváci väčšinou vnímajú éru filmu pred a po farbe. Farebné filmy však s tými čierno-bielými dlho koexistovali. A od roku 1939 do roku 1967 Akadémia dokonca udeľovala dva typy Oscara za najlepšiu snímku, jednu farebnú a jednu čierno-bielu. Príchod zvuku do filmu ovplyvnil jeho farbu najmä kvôli technickým ťažkostiam, ale aj to sa rýchlo vyriešilo za pomoci technológie Technicolor, ktorá bola použitá napríklad v Čarodejníkovi zo Zeme Oz. Nakráčajte do kina už dnes a presvedčte sa o zámeroch tvorcov sami. V ukážkach pred filmami pozorujeme Belfast. Dráma Kenneta Brenna o jeho detstve. Tento film je natočený skoro celý v čierno-bielej, okrem plátien v kinách, divadelných scén a záberov Belfastu zo začiatku filmu. Wes Anderson sa tiež nebojí čierno-bielej. Ten používa čierno-bielu cez dlhé pasáže vo French Dispatch ako poctu klasickým režisérom napríklad francúzskej novej vlne. Čierno-bielý film Passing, ktorý si čoskoro pozrieme na Netflixe, sa opiera o vizuálny jazyk pri rozpovedaní príbehu o rase a vnímaní. Netflix sa zaobišiel bez farieb aj v minulosti. Tejto farebnej palety sa chytil už pri filme Malcolm and Mary, v ktorom si okrem iných zahrala aj Zendaya. Aj keď film samotný bol v konečnom dôsledku sklamaním, jeho čierno-bielý aspekt fungoval tak, ako mal. Tvorcovia ho využili najmä kvôli tomu, aby podporili celkový pocit z filmu, ktorý mal byť sofistikovaný a štýlový. Monochrom sa často používa aj v dokumentárnych filmoch. Čierno-bielu nájdeme aj v blockbusteroch ako napríklad Mad Max, ktorý bol releasenutý v čierno-bielej farbe, alebo aj vyššie spomínaný Parazit. Bez farieb sme si pozreli aj Schindlerov zoznam. Samozrejme, táto kombinácia nie je novinkou, ale núti diváka pozerať sa na film z iného uhla. Vyrábať čierno-biele filmy však nie je vždy zábava. Mnoho filmov, ako napríklad Nebraska od Alexandra Payna, dostala menší budget za to, že bola natáčaná v čierno-bielej a tak štúdio neočakávalo veľký box office ako pri farebných filmoch. Aj napriek tomu výroba čierno-bieleho alebo farebného filmu v dnešnej dobe nepredstavuje priepastné hodnoty, čo sa peňazí týka. Filmy, či už sú čierno-biele alebo farebné, vždy by sa mali sústrediť na príbeh. A to je hlavným dôvodom, prečo tvorcovia niekedy farbu proste nepotrebujú. My farbu máme a dúfame, že si nás pustíte aj na budúce.